Veľmi pekne ďakujem. No, ja som tam počul vás. To je tá dvojica, čo vyhrala to. Ďakujem veľmi pekne, bolo to silné. Dovolte mi, aby som povedal pár slov o dnešnej autorke, ktorá nielen maluje, ale robí aj iné veci a je aj oceňovaná na Slovensku. Možná, že z takých prvých vecí by som rád spomenul, že bola v roku 2017 ocenená v Šali a dostala dvojmi čin roku, čo není hociaké ocenenie od pána primátora. A robí ďalšie aktivity, ktoré sú veľmi zaujímavé, a to je s vnúčkou Nory Harela, ktorý bol výnimočný tým, že robil hlavného mechanika pre izraelskú armádu v 48. roku. Žil dlhé roky v Československu a tohto roku si pripomíname 70. výročie vzniku Izraela a z té výročie Československa. Nori Harel, čo viem, bol veľmi prepojený s Československom, ale to by nám pán riaditeľ vedel povedať oveľa viac, on má samozrejme tieto informácie naštudované a možná, že nám o tom aj povie v kuloároch. A ja som strašne rád, že máme tu na aj lietadlo, ktoré je tam za vami, a ktoré myslím, že pán prezident Weizmann pilotoval a bol mechanik Nori Harel. Takže stretnutie s vnúčkou bolo tohto roku v Bratislave a v Košiciach a možná a tohto roku sa bude opakovať. Takže to sú aktivity mimo výtvarného umenia, ale dneska sa venujeme abstraktnému umeniu, ktorom nám viac povie dnešný kurátor, manžel, a kto vie najviac o autorke, je naozaj jej najbližší človek. Takže nech sa páči, pán Sedko, máte sa. Ďakujem pekne. Tak ja vám želám všetkým krásny podvečer, zimný, aj keď vonku to tak možno nevyzerá, ale je zimný podvečer. A veľmi rád vás tu všetkých vítam na tomto mieste. A hoci nie som profesionálny kurátor, tak veľmi rád, alebo s obľubou hovorím, že s umením som sa v roku 2002 oženil, takže od tej doby naozaj som sa na umenie začal pozerať úplne iným pohľadom ako dovtedy. Takže mi dovolte, aby som vám veľmi v krátkosti predstavil takú tú umeleckú dráhu mojej manželky, autorky týchto diel, ktoré tu momentálne môžete zhliadnúť. V roku 2001 ukončila vysokoškolské štúdium v odbore História, výtvarná tvorba a muzeológia na Univerzite Konštantína Filozofa v Nitre. Dá sa povedať, že malovala, ale oveľa skôr. Malovala aj kreslila prakticky od detstva, od 5 rokov. Navštevovala hudobnú školu umenia. Už v tomto veku vyhrala nejaké súťaže. A toto ju samozrejme viedlo k tomu, aby ďalej vytvárala tvorbu aj študovala, aby celá tá jej kreativita, tá umelecká duša mala nejaké smerovanie a naozaj ju viedli také zručné mená umeleckej obce na vysokej škole, ako bol napríklad pán Benca, pán Janiak, alebo známy sochár William Loviška, u ktorého diplomovala, a takisto aj Karol Baron, známy člen Československej surrealistickej skupiny, ktorý už žiaľ nie je medzi nami, ale ostatné mená, ktoré som menoval, doteraz sú to ľudia, ktorí sú veľmi aktívni v umení. Dnešný večer na tomto mieste môžete vidieť obrazy z takej tej, povedal by som, najnovšej tvorby, pretože sú tu dokonca dva obrazy, ktoré boli ukončené teraz v roku 2018 v januári a zvyšné diela sú prevažne z roku 2017,
Vyberali sme veľmi pozorne a dôkladne diela, ktoré sme si mysleli, že najlepšie budú zapadať do koloritu a vôbec do celého toho názvu, ktorým sa táto výstava nesie, a to je teda Cestou farieb. Cestou, umeleckou cestou, ako si manželka prešla, to som tu už nejakým spôsobom načrtol, je veľmi aktívna vo výstavnej činnosti. Aj celý uplynulý rok, aj rok predtým, to bola jedna výstava za druhou. A samozrejme aj v tomto roku sú naplánované výstavy na Slovensku aj v zahraničí. Takže naozaj môžete vidieť jej diela nielen na tomto mieste, tu konkrétne do 8. februára, ak sa nemýlim, ale veľmi budeme radi, ak túto galériu navštívite alebo sem privediete do tohto dátumu aj iných vašich priateľov alebo ľudí, ktorí majú radi umenie. Manželka sa na mňa pozerá, lebo som sa nejako veľmi rozbehol, ale už ma chce zastaviť, takže ja sa nedám, ale nie, nie. Dovolte mi, aby som vám predovšetkým poprial radšej umelecký zážitok. A verím, že niektoré diela vás oslovia natoľko, že sa s nimi budete chcieť rozlúčiť. Tým som chcel práve povedať, že táto výstava je samozrejme predajná. Takže naozaj vám želám príjemný zážitok. Cíťte sa tu večer s nami príjemne. My sa s vami budeme cítiť príjemne. Takisto. Pekný večer. Veľmi pekne ďakujem, pán Zemko. Teraz by som poprosil autorku, keby bola taká dobrá. Ona hovorila, že radšej prezentuje svoj názor obrazmi, ale predsa len možno pár slov. Tak ja vás tu všetkých veľmi srdečne vítam. Som veľmi poctená, že tu môžem medzi vami byť v tomto nádhernom kraji. Moja veľká vďaka patrí pánovi Klementovi s manželkou, že ma sem vôbec pozvali. Veľmi sa mi páči toto dielo, ktoré tu robia. A teda aj rôzne akcie, ale aj táto výstavná činnosť. Tak dovolte mi, aby som aj ja prispela mojou troškou, aby ste videli aj niečo zo mňa. Nie je to 10 rôznych autorov, som to stále ja. Charakteristikou pre mňa je možno, že napríklad Picasso vedel zotrvať v jednom štýle 10 rokov, ja viem jeden týždeň teda vystriedať 10 štýlov takisto. Takže je tu tá rôznorodosť. Možno aj preto, že môj ateliér je spojený s herňou mojich troch synov a malujem medzi supermanmi, lietadielkami, autičkami, takže to je najväčším zdrojom mojej inšpirácie, možno aj dodnes, takže tých nechcem vynechať mojich synov, ktorí sú stále so mnou, aj keď nie fyzicky. A teda teším sa, že ste prišli, nech sa páči, pozrite si výstavu. Ďakujem. Ešte nekončíme, neodchádzajte mi, prosím vás, lebo ja mám tu na ešte také malé performance. A budete taká dobrá. Vyberali sme vám modrú. Farba modrá. Modrá je dobrá. Vidíte medzi jedným z troch autorov. Takže môžete si zatiaľ... A môžete si vybrať. Ďakujem pekne. Vyzerá to ako od môjho najmenšieho. Toto sa bude dražiť 2054.